Teraz máme 15 minút na otázky. Ja poprosím predstavenie, krátku otázku. Máme málo času, určite je tu veľa záujemcov o položenie otázky a prípadne nejaké dlhšie názory, alebo si môžeme potom povedať pri káve. Máme zhruba 15 minút, trošku sme to pretiahli, tak prosím stručne a nech sa páči. Ďakujem pekne, Brodská, poslanec za KDA v Národnej rade. Ja len jednu odpoveď na otázku pána Fuseka. On hovoril, že sporiteľia v druhom pilieri vlastne, respektíve poistenci v prvom pilieri doplácajú na sporiteľov v prvom pilieri, pretože prvý pilier je deficitný a z finančných aktív sa tam musí doliať 1 miliarda eur. Ja s ním nesúhlasím, ale priznám sa, že by to vysvetlil, lebo asi tomu nebudeme rozumieť. Veď predsa aj tí, čo si sporia v druhom pilieri, platia dane a z daní sa financuje deficit sociálnej poisťovne. To znamená, teda nesúhlasím, ale poprosím o odpoveď. Áno, ja som nehovoril o sporiteľoch, teda ja som nehovoril o poistencoch v prvom pilieri, ja som hovoril o všetkých osobách, ktoré sa skladajú na verejné financie. To znamená, že v tom balíku sú pochopiteľne aj sporiteľia z druhého piliera, aj poistenci z prvého piliera. To znamená, že na deficit v prvom pilieri, ktorý je generovaný tým, že je vytvorený druhý pilier, sa skladáme všetci. Nie len poistenci z prvého piliera, pochopiteľne. Cez svoje dane sa skladáme všetci. Ja si dovolím doplniť, rovnako by sme mohli povedať, že keby ten druhý pilier nebol, tak aby sme vyplácali z prvého piliera, tak by sme sa rovnako skladali. Ja k tomu poviem len toľko, že vytrhnúť ten slide, ako pri 10-minútovej prezentácii, vytrhnúť ten slide z kontextu je pomerne nebezpečné. Ja som si bol vedomý toho, že diskusia môže byť úplne ako keby o niečom, čo nebola podstata. Podstata toho slajdu bolo to. Pamätajme si, prosím, všetci, že do istej miery by nás správanie tých dôchodcov alebo budúcich dôchodcov, ktorí si budú vyberať z druhého piliera svoje peniaze, malo zaujímať. Malo by nás zaujímať aj preto, že tým, že je druhý pilier vytvorený a samozrejme ten implicitný dlh zexplicitňujeme, dávame do toho naše dane, naše peniaze, ktoré by mohli byť využité inak. Ja netvrdím, že v súčasnosti, alebo nechcel som tým slajdom povedať to, že ten druhý pilier je škodlivý, ten druhý pilier je pochopiteľne prospešný a ten implicitný dlh, ktorý by bol generovaný v ďalších rokoch prvým pilierom, pochopiteľne je významná vec. Snažím sa len povedať, že tá zodpovednosť za správanie tých ostatných ľudí by nás mala do istej miery zaujímať. Nech sa páči, ďalšie otázky. Miroslav Kotov, Allianz, DSS. Aby sme sa spýtali pána Franeka z ministerstva financií, že ako by si v praxi predstavoval indexovanie o infláciu, pretože podľa mňa v slovenských podmienkach je to pomerne nereálne. Ono, teoreticky je to samozrejme krásny cieľ, ale v praktických hľadiskách o slovenskú infláciu indexovať dôchodky je nereálne. Ďakujem. Ako samozrejme, je to v prvom rade nejaký konceptuálna záležitosť, ale vždy sa dajú nájsť na trhu finančné instrumenty, ktoré sú naviazané na infláciu, ktoré v súčasnosti na slovenskom trhu neexistujú. Ale boli tie rozhovory napríklad s Ardalom, aby boli vydané dlhopisy indexované o infláciu a podobne. Takže ako možnosti sú, ale muselo by sa pristúpiť k určitým opatreniam, aby to tak bolo. Žáková, Slovenská asociácia poisťovní. Ja nemám otázku, ja mám len nejaké poznámky k tomu, čo tu odznelo aj na našu adresu. Pán Ďurana, verejnosť je fakt, že možno nebola pozvaná už do tej pracovnej skupiny, ale my sme sa snažili, my Slovenská poisťovňa sme zverejnili pozičný dokument, vyzývali sme k diskusii, absolútne to nikoho nezaujímalo ešte predtým, než pracovná skupina začala, rok predtým. Druhá vec, pán Baláš, poisťovne musia pracovať s tabulkami. Nie je pravda, že neberú ako podklad úmrtnostné tabulky. Samozrejme, že berú. Bola len debata o tom, či vlastné, alebo tie, ktoré budú zo štatistického úradu. A to, že sa vzorec na výpočet nepoužíva, to je dané európskou reguláciou, ktorej sme podriadení. To znamená,
to, ako sa vypočítajú dôchodky, je transparentné, minimálne tomu rozumie a musí rozumieť dohľad. Takže my sme pod absolútnou kontrolou, nerobíme si naozaj, čo chceme. Pán Franek hovoril, že cieľom je zapojiť čo najviac poisťovní. To je fakt, to sme si aj my mysleli, ale dosiahnuť sa to dá jedine tak, že tá novela bude rozumná. My sme celý čas práce na tejto novele hovorili o tom, poisťovne sa nebijú o ten biznis je veľmi ťažký, veľmi náročný. Mohli ste v tej ktorej si prezentácii vidieť, ako pomaly to bude nabiehať, o aké malé, relatívne malé prostriedky mnoho rokov pôjde. Takže bitka o tento biznis nie je, ale hovorili sme, cítime svoju zodpovednosť, robia to poisťovne všade vo svete, ale musí tá novela byť rozumná a musí to byť realizovateľné. A na to naviažem znova pán Ďurana, nebudem sa vyjadrovať k tomu, tu musíte mať debatu so štátom, či áno alebo nie, vyberať peniaze alebo nevyberať, ale nepočítajte s tým, že 20-eurový dôchodok budú poisťovne radi vyplácať. To je neefektívne. 20-eurový dôchodok stojí toľko peňazí na nákladoch ako 200-eurový alebo 2000-eurový. To znamená, že to by ste rozmenili tie dôchodky na drobné, to by o to viac stálo, takže ako toto nevidím ako dobrý argument. No a na záver, pán Šebo, viac pilierov a viac možností produktov. Ako nebudem s vami o tom polemizovať, nemyslím si osobne, že to je tak. Ale druhá vec je, dala by som vám zapravdu, nech strana vláda podporí také zabezpečenie na starobu, aby bolo viac pilierové, aby sme sa tu nebavili o druhom pilieri, o ktorom ešte máme polemiku, či je to druhý pilier alebo jedna bis. To znamená, že áno, podporme, aby ľudia aj v životných poisteniach, v hypotékach, vklady v bankách, čokoľvek, aby zabezpečenie na starobu bolo na Slovensku pestré. A potom môžeme dosiahnuť to, že bude možno aspoň trochu porovnateľné so svetom. Ďakujem. Ďalšie otázky, nech sa páči. Drugdová ekonomická univerzita. Ja by som chcela položiť pánovi Šebovi otázku. Vy ste tam hovorili, že príjem jednotlivca je tvorený viacerým zdrojmi, prvým, druhým a tretím pilierom. A tak, ako povedala pani doktorka Žáková, ja som počula ešte aj o štvrtom pilieri. A ešte by som mala k pánovi Fusekovi otázku k tomu dedeniu majetku z druhého piliera. Či takto, keďže tam vychádza okolo 10-20 eur, že aby ste sa k tomu vyjadrili, k tomu dedeniu majetku. Ďakujem. Neviem, či som úplne správne pochopil tú otázku, ale ak zoberieme jednotlivca, ktorý si nejakú dobu bol teda povinne poistený a zároveň bol aj sporiteľom v druhom pilieri, tak vieme, že ak by tá doba bola 40 rokov a nikde inde by si nesporil, tak podľa súčasného nastavenia legislatívneho by jeho dôchodok z druhého piliera bol maximálne 1/3. To je to, o čom sa bavíme. Ak má aj dodatočné zdroje, samozrejme relatívna váha dôchodku plynúceho z druhého piliera bude klesať. Otázka však znie, a tam to kvitujem, ak používam rôzne sporiace schémy v akumulačnej fáze, prečo nevyužiť nasporené prostriedky na nákup rôznych produktov alebo štruktúry produktov v rôznej váhe na základe mojich preferencií v tej deakumulačnej fáze. To je celý princíp. Ak mám relatívne málo nasporené v druhom pilieri a chcem si kúpiť tú doživotnú anuitu a napríklad indexovanú a je lepšie a chcem to dosiahnuť na nejakú výšku a na to mi chýba 10 000 eur, tak prečo by som nepoužil napríklad z tretieho piliera alebo z nejakých individuálnych úspor a nevložil si dovnútra. To je celá tá myšlienka, že tam dokážem už z viacerých zdrojov akumulačnej časti si skladať svoje produktové portfólio v tej deakumulačnej. To je celá myšlienka. Ešte, pokiaľ ide o dedenie, nie som si celkom istý, či som porozumel tej otázke, ale pokiaľ ide o dedenie, tak dedenie v systéme pochopiteľne v tej sporivej fáze je. Ono je samozrejme do istej miery aj v tej anuitnej fáze alebo v tej výplatnej fáze. Pochopiteľne to je vec, ktorá bola komunikovaná o tom systéme úplne od začiatku, že pokiaľ si kúpite anuitu z poisťovne, tak ten zvyšok ako keby nezdedíte. Nezdedíte to proste z pochopiteľných dôvodov, pretože tie peniaze odovzdáte poisťovni. Odovzdáte ich poisťovni a kúpite si od nej to,
že vaše riziko dlhovekosti bude kryť odteraz poisťovňa. To znamená, že či dožijete 2 roky alebo dožijete 20 rokov na tom dôchodku, tak tá poisťovňa vám ten dôchodok bude vyplácať. Je to pochopiteľne ako keby z vášho pohľadu cena za to, že to riziko vám odteraz kryje poisťovňa a nemusíte hľadať iné zdroje na krytie tohto rizika. Vy z vlastných peňazí. Nech sa páči, ďalšie otázky. Môže? Moje meno Pavelka, Ekonomická univerzita. Ja by som na pána Balaža skôr takú pripomienku. Hovorili ste o tej finančnej gramotnosti a o tom zloženom úročení. Ja si myslím, že toto je dokonca možno cieľ, dlhodobý cieľ u nás, aby ľudia nevedeli ani, čo je to zložené úročenie. Zoberte si obchodný zákonník, ktorý hovorí o tom, o zloženom úročení v súvislosti s prijímaním vkladov so splatnosťou dlhšieho ako jeden rok. Je to kogentné ustanovenie, v ľudskej reči inak povedané, to znamená, že znenie zmluvy má prednosť pred samotným zákonom. Ľudia nemajú nárok na to, aby dostali kapitalizovaný úrok, je netransparentné porovnávanie produktov a nie je záujem zo strany Národnej banky Slovenska, hovoril som o tom osobne s pánom guvernérom Makuchom, ani zo strany iných inštitúcií, aby sa toto zmenilo. To znamená, aby to kogentné ustanovenie bolo explicitne záväzné. Hovoril som na túto tému s rakúskym guvernérom Národnej banky Evaldom Novotným, naposledne na konferencii Európskej ekonomickej integrácie vo Viedni. Povedal, že u nich je to elementárna zásadná vec, aj v Nemecku, aj v Rakúsku, aj v iných krajinách, v štandardizovaných ekonomikách, aby ľudia mali nárok pri akýkoľvek finančných produktoch na zložené úročenie, pokiaľ ten vklad má expiráciu dlhšiu ako 12 mesiacov. Nebudem tu menovať banky, vy asi dobre viete, ktoré banky majú zložené úročenie, mohli by ste ich vymenovať na prstoch jednej ruky, ešte by vám ostali 2 prsty voľné. 3 banky to len robia, ostatné všetky, zavádzajú, poškodzujú klientov, nikomu to v tejto krajine nevadí a toto kogentné ustanovenie je tam už možno, ja neviem, možno od revolúcie 89. alebo 90., kedy bol novelizovaný obchodný zákonník. Ďakujem. Ďakujem pekne, keďže to bola pripomienka, nie otázka, tak ani nemám na čo odpovedať, ale by som sa ešte trošku pánovi Duranovi snažil odpovedať. Finančná gramotnosť, a to v tej prezentácii bolo niekoľkokrát zdôraznené, nie je len o tom, či obstojíte v nejakom teste, že čo je to zložené úrokovanie, ale ako sa správate, o tom je aj finančná gramotnosť, tak to definuje OECD. A tam sa nám to jasne ukázalo v tom prieskume, že to finančné správanie definované napríklad sporením alebo dlhodobým plánovaním je u nás veľmi slabo rozvinuté. Ja poprosím ešte 2 posledné otázky. Poslednú otázku. Tak v tom prípade vám ďakujem za pozornosť a za 15 minút sa uvidíme pri pokračovaní s politickým panelom. Nech sa páči občerstvenie. Ďakujem.